bolo zasadnutie okresného výboru strany, pléna, k školským otázkam. No ja som tak tam sedel vedľa predsedu Mestského národného výboru a počúvam vedúceho tajomníka, ako hodnotí, kritizuje, berie na zodpovednosť tých riaditeľov proste a tak. A potom k rómskej problematike, no najradšej by sme ich obesili, ale kto nám bude upratovať mesta? V tom momente som vstal a som odišiel. By som povedal, že tie 70. a 80. roky boli obdobím, keď dosť ako sa to prehlbilo proti teda na úkor Rómov. Viete, takto politikou sme sa vtedy veľmi nezaoberali, pretože to, čo bolo, sme vnímali ako konštantné. Hej? Boli mladí ľudia, bol Československý zväz mládeže, potom Socialistický zväz mládeže, v tom som už nebol, ale v tom prvom áno. No a boli všelijaké aktivity a podobne, najmä v tých 60. rokoch, či kultúrne, či športové. A viac sme sa venovali proste takýmto záľubám, ktoré tu boli. No a v tej politike, tak tam proste pre nás ona bola dosť ako vzdialená. Bol u nás jeden pracovník z okresného výboru strany, a to bol taký radový proste. A on, poznal som sa s ním a dcera jeho chodila ako nám do školy a podobne. A on začal vykladať o dialektike a o týchto. A ja mu hovorím, no vieš čo, Láco, mám pocit, že tá dialektika nás za chvíľu kopne do zadku. No a stalo sa samozrejme, bolo to nejako v októbri a prišiel november. Bolo to proste cítiť, bolo to proste... Mnohí ľudia proste vedeli, že k niečomu musí dôjsť, aj keď samozrejme nenapadlo nás ešte, že tu pôjde o to, že socializmus skončil. Ja som to tiež dosť emotívne prežíval, lebo nechcem klamať. Proste človek bol spätý s tým bývalým systémom, vychovaný v tom systéme, v škole, tak to ako som už spomínal, nebolo to možné zmeniť všetko zo dňa na deň. Hej. To nie je jednoduchá záležitosť aj z hľadiska myslenia človeka, ktorý bol celé desiatky rokov v inom systéme a odrazu proste všetko sa prevracia na ruby. To sa nedá proste len tak jedným vrzom prijať a proste nemať s tým problém. Ja som mal, možno 3 roky som sa s tým vyrovnával všelijako a nakoniec som sa proste dostal tam, kde bolo treba. Pochádzam z dediny, nás tam nebolo veľa, my sme žili uprostred dediny, tam osada nebola žiadna. Do prvého ročníka základnej školy, tedy ešte národná škola to bola, sme nastúpili 6. Hej, 1 dievča a 5 chlapci. Z toho Róm som bol iba ja sám. V 3. ročníku sme boli už len 2. Lebo na konci 2. ročníka tí 4 prepadli. A v 8. ročníku som bol sám. Som si išiel kúpiť cukríky ešte s jedným kamarátom. A krčma bola otvorená. Tam sedeli chlapi a my sme vošli dnu. A chlap jeden si ma zavolal a sa ma pýta, to ty sedíš s mojím Janom? Ako v lavici. A ja hovorím, že hej. Tak krčmárke povedal, tie cukríky zaplatím ja a ty s ním ďalej seď. Otec okrem toho bol obuvník, opravoval čižmy, topánky, proste z okolia chodili ľudia, takže raz to boli peniaze, raz naturálie podľa toho, kto na čo mal. Čiže v tomto smere vlastne sme si nežili tak ako veľmi zle, alebo takto, že by sme boli vedeli, čo je hlad. Ano. A moja mama sa starala aj o to, aby som do tej školy chodil čistý, dobre oblečený, takže v ničom som nejako nezaostával za ostatnými mojimi spolužiakmi. Som nakoniec skončil
na SVŠke v Prešove a odtiaľ potom som išiel na prijímacie skúšky na Filozofickú fakultu Univerzity Pavla Jozefa Šafaríka. No a opäť som nastúpil na prvé svoje miesto a zároveň aj posledné na gymnázium v Sabinove. Tam som vlastne pôsobil 34 rokov. Prešiel som od tých rôznych pedagogických funkcií, triedny učiteľ, člen vedúci predmetovej komisie a tak, až do funkcie riaditeľa školy. Švagor, on bol majstrom v tehelni, tak on mi predpovedal, že bude mať problémy. Mýlil sa, ale stále máte podvedomí, že ste Róm. Ako ma príjmu tí ľudia? Ja som išiel z práce svojho času a fajčil som vtedy ešte. Som si zapálil cigaretu a idem. A oproti mne išiel jeden inžinier, známy, ktorý bol bez práce, išiel sa zapísať kdesi na úrad. A mi pozdravil, ja som odzdravil a on tú cigaretu mi vybral. A dal si ju do úst a išiel ďalej. Ma to prekvapilo od človeka s vysokoškolským vzdelaním, že takto konal. No a vidíte, čo potom človek, ktorý nemá žiadne vzdelanie. Sú schopní zaškatulkovať dieťa tak, že to je už neschopné nič ďalšieho rozvoja. Koniec, je to nula. Včera povedala jedna učiteľka. Hej. A ja si myslím, že to človeka zabolí, keď učiteľ takto povie. Škola má dieťa rozvíjať, neubíjať. U rómskych detí to platí dvojnásobne, alebo možno aj viacnásobne, pretože je verejným tajomstvom, že tieto deti proste neovládajú jazyk slovenský, teda vyučovací jazyk, na tej úrovni, na ktorej je treba ho ovládať, aby rozumeli a chápali to, čomu sa majú naučiť, čo majú zvládnuť. Tie deti proste žijú mimo majority, sú vylúčené, teda v tom vylúčenom prostredí a tie vzory v tomto prostredí málo kde také pozitívne vzory sú. Hej. V tých osadách veľkých, to sú výpalníci, to sú úžerníci. Hej. Tak to je taký vzor, lebo on má auto, on má peniaze, on má dom. Tak to je hrdina, ktorý to dokázal, ale za akú cenu. Práca nie je len to, že je to prostriedok na získanie peňazí, teda vo forme mzdy, ale práca aj vychováva. Aj proste formuje človeka. Na tej stavbe boli aj Rómovia, aj nerómovia. Oni, tí ľudia sa navzájom spoznávali. Vytvárali proste medzi sebou istý vzťah. A už, čo ja neviem, ten Jano vedel, že ten Dežo nie je až taký zlý chlap. Viete, a dneska je to opačne. Dneska ten Jano vidí v Dežovi človeka, ktorý ho ohrozuje. Hej? A samozrejme aj Dežo v Janovi vidí podobne. Odkiaľ pokiaľ tá demokracia je. Či náckovia sú ešte súčasťou demokracie, alebo sú niečím, čo tú demokraciu ohrozuje. A adekvátne treba potom samozrejme aj konať.